Ten nejrokovější z nich zpíval takhle. As my soul leaves the body, I'm free, take it to hell. You was born unknown, full of vision of you all my life. Depression reaches my soul, as I see my destiny. A panic goes through my mind as I see myself slowly die. Černý rytíř z Hvězdných válek. Darth Vader. Černý rytíř, víš, jak tam je tak. Marian, no verím tomu, že v tomto štýle OK. No, možno. Nie som najlepší. Ale práve, že vieš, keby si postúpil do divadla, tak tam dostaneš nejakú povinnú jazdu. To je mi jasné. Napríklad voda, čo ma drží nad vodou. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd. Teraz to daj vo svojom štýle, to som zvedavý.